pre krásnych mladých spevákov, pre kladníku Mišovu z Oravského Veselého. Tí sú u nás v Babine poprvýkrát, takže naozaj si zaslúžia veľký potlesk. Ďakujeme. A keďže potrebujeme pripraviť zasa pódium pre ďalšiu speváčku, takže žrebujeme k tomu ďalej. Takže teraz si dovolím vyžrebovať číslo ja. Už sa pozerať na Kovalu. A vyžrebujem modré číslo s pečiatkou. Dobre, pečiatka 60. Modré číslo s pečiatkou 60. Komu som pripravila dneska trošičku potešenia. Modré číslo 60 s pečiatkou. Nájde sa nám nejaký vlastník 60-ky s pečiatkou, už k nám ide pán Fuckulák Milan. Potlesk. Fuckulák Milan. Jeho syn dnes spieval. Ako sa ti páčil, Lukáš? Dobre. Iba dobre? Diváci, iba dobre? Aký potlesk si Lukáš zaslúži? Hrdý otec Lukáša, číslo 21 si vyžreboval, takže čo to bude? No výborne, s Lukášom si zahráš dnes večer krížovky a pod nám vyžrebovať ešte ďalšie číslo, pozeraj sa do publika. Vyžreboval nám pán Fuckulák, číslo biele 34. Číslo biele 34. Či nebude zasa moje. Číslo biele 34. A už k nám ide ďalší Fuckulák, tentokrát Erik. Potlesk pre Erika. Erik, kto sa ti dnes najviac zatiaľ páčil? Lukáš, zasa, no Lukáš, máš tu priaznivcov. Erik, vyžrebuj si číslo. Ako by sa mu aj nepáčil, však sú bratranci. 19, číslo 19. Vyžreboval si si hodiny na stene pre mama. Lukáš, či Erik, poď nám ešte vyžrebovať ďalšie číslo. Tam je to trošku bližšie, musíš to natiahnuť rukou. Pozeraj sa do publika. Číslo 98, zelené. Číslo 98, zelené. Kto má číslo 98, zelenú? Fuckulákovcov je dosť, babine, dúfam, že sa ešte nejaký objaví. Zelené číslo 98. Peter, ty máš stovku zelenú. Takže číslo 98, zelené. Ide k nám niekto? Vanessa Pašková. Potles pre Vanesu, ak máš správne číslo. Dobre, sedí to, vyžrebuj si z pumatašky cenu. A je to číslo 25. 20 presne. Plišová hračka, výborne do postielky, večer keď už zaspáva, tak ťa bude takto potešiť. A potles pre Vanesu a už k nám prichádza ďalšia súťažiaca. Máš rada pomalé pesničky? Myslíš slaďáky? Áno, prečo? Lebo sa pri nich dobre relaxuje. A dnes nám takú jednu príde zaspievať Paťka Kubeková a pripraví sa Eva Kozoňová. Oh,
Without you, I can't live. I can't live anymore. I can't live. Living this without you. I can't forget this evening, what your face is you were leaving. But I guess that shows the way the story goes. You always smile, a little lies, your soul shows. Yes, we show.